Poco so sein. A však nás nevymenili z tých druhých, či hej? Ako? Aha, až teraz. Teraz dali také kolečko navyše asi. Extrém. No, teraz nás tu zastavia. Ty, kokus, tak ako ti poviem, že mňa to asi jebne. To myslíš vážne? Ty, pozri sa na vesto, sa obzeraj. Nemôže sa tam pohodiť? Ne, tu je ešte taká haspra ďalšia. Ty, kokus. Tu je tma, tu ne nebolo by nič vidno. Tento koniec bol úplne hnusný.